A tak teraz najnovšie asi mám takú najväčšiu radosť z rodinného domu, ktorý sme rekonštruovali s manželom. Tam si myslím, že som sa trošku vyhrala architektonicky a aj som vďačná za to, že mi do toho nebolo nejak kecané. Ja mám veľmi veľa okolo seba šikovných umelcov, či sú to už Češi alebo Slováci. A ako náhle klient siahne po nejakom kvalitnom obraze alebo nejakej originálnej soche alebo nejakej stene, ktorú robí umelec, je to tam v tom interiéri cítiť. Jakou byste dala nějakou jako 1-2 rady někomu, kdo si dneska kupuje dům, třeba který už je hotovej? Určite odporúčam, aby si na to nejaké prvé jednanie alebo na to stretnutie zavolal odborníka z hľadiska tých technológií a konštrukcií, skontrolovať technický stav objektu. Keď máte lúku a chcete postaviť dom, určite odporúčam osloviť architekta. Ten architekt je schopný im tú predstavu dať nielen na papier, ale aj pomôcť pri tej tvorbe. A keď chcete kúpiť byt v rámci developerského projektu, tak vidieť toho developera z nejakého širšieho spektra. Vidieť, čo postavil a ako pristupuje aj k okoliu, nielen samotnému bytu. A ja verím tomu, že to časom skutočne aj príde do povedomia ľudí, že architekt nebude luxusné zboží. Samozrejme, vstupný náklad na projekciu je o niečo väčší, ale keď sa ten projekt dokončí, tak všeobecne to ušetrenie finančné tam je.